Veľký potles. Po kolegu Igora Macáka, dajte, čo to dá! Ďakujeme za krásne odovzdávanie a pekné slova vďaky. Viete, že aby čokoľvek ako celok fungovalo, musia dobre fungovať všetky čiastočky celku. Je tak? Takto podobne je to aj s rytmom. O tom nám čoskoro povie viac sám Tono Good. Dámy a páni, máme tu ďalšie prekvapenie večera. Krásnu interaktívnu aktivitu, do ktorej verím, že sa zapojí mnoho z nás. Trochu ten rytmus v nás ideme prebudiť a možno spoznať, v niekom nájsť, ale hlavne parádne sa zabaviť. Viac o tom, čo nás tu teraz čaká, čo tu ideme spolu vytvoriť, nám povie Tono Good. Ja ti prenechávam slovo. Tešíme sa na to, čo nás čaká.